druhého, nie? Lebo váš príjem mesačný... Právě dorazily peníze. Tak asi. Nie, kokotina, kamo. Tak je to asi viac jak 2000, no. Dej tam OSVČ. Nie som OSVČ, keď som zamestnaný. Som zamestnaný v svojej firme, chápeš? Nie som OSVČ. Ve firme, ktorá tvoje? To je jedno. Firma nikdy není tvoje. Firma je firma. Ty môžeš byť len konateľ. Ale pre dotazník si skôr OSVČ? Nie som. Máš SRO? Mám. Ale to není... Ja som zamestnaný v SROčke. Zamestnaný som jak vy, chápete? Moja firma za mňa platí odvody. Ale vlastne, keď to tak ráta, tak môj príjem je do 500. Moja firma nie je moc štedrá inak. Že vraj nepodávam také výkony poslednú dobu. Nie. Dobre, tak berme to, že budem to robiť jak firmu, dobre? Nebudem to robiť jak fyzickú osobu, budem to robiť jak právnickú osobu. Zohľadňujte eventuálne faktory, recyklovaný obal, materiály pri svojom nákupe. Nie. Poznáte značku Pán? Nie. Ďalší. Aha. To nebolo moc dlhé. Ako fungujú tie nové Garminy? Tak to ich má oco. Ja ich nenosím. To je bol darček, ale dobre. Dobre, on si ich chváli. Typek chcel zistiť, koľko zarábaš? Tak to mal zvýšiť tabulku. Právě dorazily peníze. Hroník, ďakujem za 2 euro. Jak pak jsme se vyspali, Vajko? Dobre, dobre. Vynikajúco. Ono to pokračuje, ak poznáš, i aj takto. Takže v podstate som to urýchlil. 8k eur jak Flygun. To Flygun má 8k euro? Tak to zabudni, že mám toľko. Ty pičo. Ale raz tam budeme, raz tam budeme. Ale musí byť top viac jak 3 euro. A je tam, kde Flygun. Nemá, ale Agraelus řekl, že má. Agraelus? Ti poviem, Agraelus má tak od 20 do 30 000 mesačne. To som ešte mu dal málo, podľa mňa. Nie 8k, ty kokot. Možno aj 50 by som sa nehabil povedať 50 000 mesačne. On to říkal, môže říkať koľko chce, to je proste pičovina. 20 000 mesačne minimum. Euro. Agraelus řekl, že Flygun má. Tak to záleží.
Rez má bombu, strašnú kamo. Možno na úrovni Vojty. Tým, že je na kiku. Ale Reza Maťo môže mať koľko? Tak máte aj YouTube. Pokiaľ viem, sa nič nezmenilo. Takže ten není podľa mňa na úrovni Vojtu a tak, ale Rez isto. Ťažko povedať, no. Ťažko povedať. Myslím si, že Vojta je viac brand friendly, takže on zo spoluprác 100% vytočí, keď je na záme kasino. Si myslím, že takých tých, na tých bežných spoluprácach vytočí asi viac. Ale tak Rez má zase Dogsbet. Takže tam si myslím, že tiež sú iné petelice plus kick, no. Kick zmluva. Stále nechápu, proč Ager Money Farmer? Čo nechápeš? Restovi ten obchod docela pekne zarába tiež? To je pravda, však ja nehovorím, že nie. Ja neviem, chat, si tipnúť. Ja si myslím, že to je od mesiaca k mesiacu možno, vieš, niekomu sa zadarí ten mesiac viac, niekomu ten mesiac viac. Ja na Vojtovom mieste by som robil to isté, kámo. Si proste najlepší v tom, čo robíš a držíš rekordy v tom, čo robíš a môžeš sa zabezpečiť svoju rodinu, mať proste majetky, pičoviny a hotovo. A drží to hlavne v tebe oheň, vieš. Chceš mať proste motiváciu niečo a keď sú jeho motivácia peniaze, tak budíš, kámo, praje mu to. Pre mňa to tiež je jeden z faktorov isto. Tiež sa chcem dostať do bodu proste, kedy už to nebude tak. Nebudem to musieť riešiť, ale momentálne to riešim, kámo. Každý streamer to rieši, podľa mňa. Možno Rez to nerieši, lebo ten už proste má piči. Ale 98% streamerov full time to riešia. Už by babuš. No, presne tak. Ty si len potvrdil môj monolog. Říkal. 98% full-time streamerov, 98% full-time streamerov riešia peniaze. Lebo proste musia riešiť. No to je jasný, no. Jak jsem to potvrdil? No, išpaš bužbaš znamená, že máš pravdu, Dominik. Aha, to je pravda. No, díval jsi s kámo na tu hru? To je pak crazy jak blázen. Jo. Díval som sa a ja som už poznal ju dlhšie, ale do toho vyšiel ešte Jump King Cop. No, že oni to včera hráli, kámo, právě my jsme to viděli s Káťou, jak to hrál, vole, Káťa mi to ukázal, že to hrál Kejsou s tím Sky Senatem, víš? Tak dajme to. Dajme to, možno to, ale... Ne hned, to chcem ísť PUBG ešte. No. Ale tak koľko vydržíš to hrať? 2 hoďky? No, klidně 18 hodin. Tak ale dobré, normálne, reálne, lebo... Ne, fakt? Však je to jedno, to můžeme... Ale koľko to má gameplay? Já nevím, já si podívám se. Koľko to má time to beat? Carry the glass playtime. No kámo, tak... Někdo to zvládl za hodinu 15, prý. A to neví, jestli to je real. Čítam, ale do piči veľa je toho, kurva. Je streamer ťažká práce? Záleží jak v čem a jak pro koho, kámo. To je taká otázka, že... Ja tiež keď som pozeral, ešte keď som nebol streamer a pozeroval som napríklad Resta a povedal som si, že čo ti jebete to je kamoško, jaká dobrá práca, že prídeš si, zacvičíš si, prídeš na stream večer, vieš, zapneš, zahraš si proste hry a hotovo. Ale to nefunguje u každého tak, vieš. To je strašne špecifické. Zapínaš, Dominik?
Jo. A ty? No Myslím já si- už jsem tam. Myslím, že to je skvelá práca, ale podľa mňa nestreamer, alebo málo ktorý nestreamer to dokáže úplne tak vidieť, jak my. Vieš? To musíš si zvyknout, kámo, na to nejde si nezvyknout. To jako nejde ani pochopit, co to jako obnáší, když... A záleží, kámo, tak jestli mají 10 lidí, 100 lidí, 1000 lidí, 2000, vole, 5000. Jo, tak to je aj zodpovednosť a tak voči ľuďom. A... No. Najťažšie je asi je čas, kámo. Najviac si to žere čas. Je to tak. Záleží jak kdo. Si třeba Kejsou už to máš rozjetý a streamuješ jenom 4 hodinky denně a máš na všechno lidi. Tak Jo, jsi v pohodě, ale- ale pokud jsi třeba solo, jak jsem to dělal já, tam taková editora na YouTube a když jsem si dělal já jako YouTube, Reelska, do toho 7 hodin stream, potom si stahoval tam hodinu video, edit, render, vole, tak to máš 12-13 hodin, jako jenom sedíš za počítačem ze dne a něco děláš. Jo? Třeba 7 hodin, 8. To je prostě úlet. Někde i víc jak 13 hodin, vole.